People, máme tu takú bazu vecičku, hru. A toto je Laura, áno. A ide si momentálne ľahnúť a býva tu poprvýkrát a má tu celkom dosť veľký bordel. A proste ide spať a zajtra ide poprvýkrát do školy, hej. Joj. Toto je mama, hej. Vstávaj! No makaj, vstávaj. Ideš teda do tej školy, okej? Musím ísť do tej blbej školy, mama. Ja tu nemám akože celkom... No nič. Čo prosím? Okej, dobre, tak poď. Ty tu máš neporiadok, tu sa nedá cez to chodiť. No a? Ty nebuď drzá. Ha, odišla, konečne. Sa obliecť. Akože ja tu nemám dobré veci, hej. Wow, toto akože fakt pekné. Tu nemám. Tak. Alebo asi sa páči toto je krajšie. A dám si na to tento nádherný svetrík. Wow, ale nie, ja si dám na toto. Wow, oh my gosh, čo pozerať, nedávam jesť. Tu máte jedlo, tak to vám stačí. Alebo, počkať. Ňam. Dobre. Toto je akože učiteľka, hej. Zvoní. Dobre. Dneska vám musím taky dačo povedať. Príde k vám nová spolužiačka. Yes. My gosh. Takže. Asi tu má byť. Inak vás čaká toto. Ale už na toto nebudem vysvetľovať. Dobre. Akože títo žiaci tu nie sú, hej, tam títo tu. To čo je? Tak toto je tá naša nová spolužiačka. Dobrý deň, ja sa volám Laura, a milujem šport a chcem byť bandlandumba. Ja viem parádne behať a neviem. Kamo, ja si myslím, že ona je nejaká autistická, bude čo? No dobre, chod si sádkať, tu máš voľné pri Paťovi. Dobre. Takže už si sa spoznali s ňou, snaď. No, okej. Takže ideme teda preberať novú látku a táto je... Obedová prestávka. Takže za domácu úlohu si dáme toto. Áno, takže túto látku pochopiteľne spracovám a je melembovňa. Takže túto látku môžete pekne pochopiť, hej? Dobre, dovidenia. No počkaj, ešte sa vidíme. Dobre, tak sa choďte skamarátiť s vašou novou spolužiačkou, Laurinkou. Okay. Jo. Oh my gosh. Max, to čo je za autistickú divnú typečku? Ja neviem ti takto povedať, Sancho.
Sunshine. Inak Betka je do teba. Aký je Sunshine pekný. Musím sa mu zapáčiť. What the fuck? Oh my... Čo? What the... Huh? What the... What? Huh? Neverím ti. OK. Idem hrať fucík, hej. Saša, čo si o tej myslíš? Ja neviem. Ona je nejaká divná. Ježiši, ale tá Laura vyzerá ako nejaký kultista, alebo na čo bady. Iu! Halo, babi, ja neviem prečo, ale Laura je nejaká, alebo jak sa volá, Eula, či neviem, proste neviem. Oh my gosh. Iu! Laura, halo, si Laura? Laura? No hej, si predstav. Prečo si taká drzá? Ti dám taká drzá. Šibeci? OK. Dobre. Dobre, čau. Laura? No čo chceš? Šibeti? Počkej, čo to hovoríš? Aha. Vy to neskúšaj, to sú učiteľky na okuliare. No a mne to je jedno, si ich nechávam, alebo... Ha, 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 ha. Oh my gosh. OK. Mne sa tak páči Sunshine. Bada, Betka! Laura. No, ako sa voláš? Alžbetka. Aha. To je odporné meno. Dobre. OK. Tak, ja musím ísť, hej. Však, a kam ideš? Bolí ma brucho. OK. Sunshine. Čo chceš? Si pekný. What the fuck? Ja toto... What the hell? Nech bude... Wow, oh my gosh, nech to bude moja životná láska. What the fuck? Idem spínkať ešte. Hodina, sedať. Pani učiteľka, nie je strašne zlé. Jasné. Dobre, koniec hodiny. Môžete ísť domov. Ja neviem, čo si tá Ema myslí. Ako Dobrý deň. Čau. Kde má Ema asi skrinku? Hej, tu ju má. Mám pekný plán. Idem do jedálne. Dobrý.
Akože toto sú Nike, hej, úplne nové, hej. Že vtipné. Hej. Okay. The sunshine over. What the hell? Má vajce. What the fuck? Okay. Oh my goodness. Okay. Snad to Emma nezjistí. Ne. Oh my gosh. Oh. Fuj. Toto si radšej nechám pre zvuky a idem to odniesť mame. Toto je koniec videa a ahojte!